Ahojte kamaráti. Som rád, že sa môžeme vidieť aj teraz tento vianočný čas. Neviem ako u vás, ale u nás v Bratislave sú zase Vianoce skôr na blate ako na snehu. A mnohí, s ktorými som sa v tieto dni stretol, mi rozprávali o tom, že im akosi chýba vianočná atmosféra. Čo je to tá vianočná atmosféra? Čo nám to chýba? Sú to vianočné večierky, vianočné uličky, nákupy, možno možnosť ísť slobodnejšie do kostola. Možno niekomu chýba práve tá nádielka snehu, možno v niektorých kútoch Slovenska toho snehu máte dosť. A tak aj dnes by som sa chcel s vami zamyslieť nad tým, čo je to tá vianočná atmosféra a ako vyzerala pred 2000 rokmi. O čom sú teda tie Vianoce, alebo kde nájdeme tú naozajstnú, pravú vianočnú atmosféru? Je to vo vôni tých napečených vianočných koláčov, je to v upratovaní, že máme všetko nablískané, je to v tých vianočných večierkoch, vianočných uličkách, je to v koledách, pesničkách, ktoré spievame, je to v tej večeri slávnostnej, pri ktorej sedíme. Myslím, že väčšina z nás veľmi dobre vie, že tie Vianoce sú o udalosti, ktorá sa stala pred 2000 rokmi. Pred 2000 rokmi v krajine pre nás vzdialenej, v Izraeli, ľud tejto krajiny veľmi intenzívne očakával svojho Mesiáša, svojho kráľa, svojho záchrancu. Všetci čakali, kedy príde. A možno väčšina z nich čakala, že tak ako naozajstný kráľ, sa naozaj narodí v nejakom kráľovskom paláci. Možno pred pár rokmi by ľudia u nás čakali, že sa ten skutočný Mesiáš narodí napríklad tu, na tom cisárskom zámočku Šlozov, ktorý je nedaleko Devínskej. Dokonca aj mudrci, ktorí sa chcú pokloniť novonarodenému kráľovi a prichádzajú z východu, keď stratia hviezdu, tak si to namieria rovno do kráľovského paláca do Jeruzalema. Ale tu ten novonarodený Mesiáš, král, nie je. Nenarodil sa ani v paláci, ani v kráľovskej rodine. Narodil sa do obyčajnej rodiny. Dokonca do rodiny, ktorá v tej dobe počúvala príkazy mocných a tak sa zo svojho mestečka Nazaret presúvala kvôli sčítaniu ľudu do mesta Betlehem. A tu, v obyčajnej jaskyni, na obyčajnej slame, sa narodí nový Mesiáš. Tie prvé Vianoce boli až príliš obyčajné. Žiadne paláce, žiadne oslavy. A možno práve tieto dni, pre nás ťažké, výnimočné, nám pomáhajú lepšie priblížiť sa k tej svätej rodine. K tomu, že mnohé veci, na ktoré sme boli zvyknutí, nemôžeme. Nemáme večierky, nemáme oslavy, nemáme mnohé stretnutia, nemôžeme slávnostne ísť do kostola, ale môžeme robiť jednoduché veci. A tak vám všetkým prajem naozaj jednoduché, obyčajné, krásne Vianoce, tak ako boli pred 2000 rokmi. Ale to, čo je podstatné, je to, že v nich prišiel Mesiáš. A toto vám prajem, aby sa ten Mesiáš, aby sa ten kráľ narodil vo vašich srdciach, aby prišiel do vašich rodín. Že to není o tom pozlátku. Není to o tej, ako sme si zvykli hovoriť, vianočnej atmosfére. Je to o tej blízkosti srdca. Že sme naozaj jeden druhému blízko. Požehnané a milostiplné vianočné sviatky vám všetkým. Ak sa vám naše videá páčia, a chcete našu tvorbu podporiť a pomôcť nám s propagáciou, môžete si objednať napríklad tričko, šiltovku či kľúčenku s logom Farataxi.